Parlament prijal v roku 2018 novelu zákona o zimnej údržbe. O chodníky sa teraz majú starať samosprávy. Situácia bude ľahšia pre chorých, handicapovaných a starších občanov. Miestne úrady ale upozorňujú, že na to, aby si svoje povinnosti mohli plniť, im chýbajú ľudia, financie a technické vybavenie. Zákon sa zmenil, len všetky ostatné súvislosti sa z môjho pohľadu zmenili troška menej, ale my samozrejme ako v podstate podnik zriadený mestskou časťou máme eminentný záujem, aby mestská časť svoju zo zákona vyplývajúcu povinnosť splnila. Novému mestu pribudlo po novelizácii zákona cca 100 km chodníkov, čiže sa rozprávame o ploche približne 150 000 m². Je to absolútne obrovské číslo pre nás, keď si len pomyslíte, že ľudia, keď si to do dneska robili pred domami sami, dokázali tam byť väčšinou v tom pravom čase, čiže keď snežilo alebo bolo čerstvo nasnežené. My kým sa k tomu dostaneme, niekde to už primrza, niekde sa to roztapá a primrza. Čiže je to veľmi, veľmi náročné a čo je dôležité pri týchto chodníkoch, málo kto si uvedomil, že tie chodníky by sa aj dali robiť strojmi a zariadeniami, len z dôvodu parkovacej politiky v Bratislave také, ako je ďalej, že v strede chodníka, ktorý má 1,20 m, 1,30 m, máte umiestnenú značku alebo lampu a tou technikou, akú aj za nami vidíme, nevieme prejsť. Čiže stroj, ktorý by urobil miesto 10 ľudí rýchlejšie a lacnejšie, sa nemôže použiť, alebo sa musí vracať, aby z druhej strany vedel to kolo spraviť, tak to musíme robiť mechanicky, proste s ľuďmi. Zákon bol prijatý v čase, keď rozpočet na daný rok už bol schválený. Samospráva teda musí gazdovať s tým, čo má. Pristúpiť sa muselo k šetreniu a prehodnoteniu priorít. Občania ale vedia o tom, že už nemajú povinnosť odhrnúť chodník pred svojim domom. A možno tí zdatnejší vedia aj to, že im z úrazu, ktorý by sa tam stal, nevyplýva právna zodpovednosť. Ako náhle tento zákon prešiel, tak ľudia boli zodpovední za to, že si pred svojim domom, pred svojim proste obytným domom alebo rodinným domom vyčistili, alebo proste boli upozornení, že tak majú spraviť, takže nečudujem sa im a samozrejme sú akční a vyžadujú to teraz od mestskej časti. Čo je prirodzené, len málo kto si uvedomuje, že tento zákon bol schválený tak, že neboli domyslené alebo doriešené ďalšie náležitosti, ktoré proste ho komplikujú. Jeho výkon a dodržiavanie. Čo by sa stalo, keby sme sa zobudili v Bratislave do snehovej kalamity? Vládame to tým spôsobom, lebo tieto veci sa dejú, že nasnežilo aj tento víkend a podobne. My máme 5-6 vozidiel štandardne, ktoré dodržujú operačný plán zimnej údržby, tak ako po minulé roky. Čiže je to okolo 56 km ciest a okolo 10 km chodníkov sme mali. Tieto priority tých chodníkov sme museli prehodnotiť, čiže v tom prvom slede niektoré z týchto chodníkov komunikácií sú a niektoré nie a určili sa prioritnejšie, o ktoré sa predtým starali iné subjekty. My máme stály dispečing 24-hodinový, ako náhle sa zaznamená spad snehu, tak vyštartujú vozidla, ktoré robia chodníky a tieto vozidla robia cesty a chodníky, ktoré kde sa dostanú. No a potom ráno od 5. hodiny začínajú nastupovať pracovníci, ktorí vlastne po iné roky tieto chodníky nerobili, ale vlastne museli sme sa prispôsobiť, takže cirka okolo 30 ľudí denne vieme presmenovať tak, že pracujú na tom. Nové mesto má v talóne okrem štandardnej posypovej soli aj zeolit. My sme tá prvá mestská časť, ktorá ho začala používať. Je to 3 roky už ho používame a dneska to musím vyhodnotiť tak, že zeolit a mixy zeolitu a ekologickej soli, čiže chlorid horečnaty, nám dosť pomôžu. Tam s tým zeolitom je to tak, že veľa ľudí si myslí, že on roztapa sneh, to by som len usmeril. Je to hornina, ktorá pôsobí ako hnojivo, zabezpečuje chodník proti pošmyknutiu sa a my ho používame hlavne vtedy. Poviem to na margo toho, že veľa ľudí sa čuduje, že na vlhký alebo chodník s mlákou hádžeme tento zeolit predtým, než očakávame mrznutie alebo sneženie. No on absorbuje vodu
a vlastne potom, ako voda zamrzne alebo nasneží, tak vznikne nám na tej ploche v podstate šmírgel a ľudia sa nešmiknú. Čiže najhoršia je zima v Bratislave v tom, že nasneží alebo naprší, potom to zamrzne, rozmrazí sa to, zase nasneží a na toto je ten zeolit úplne super a hlavne na chodníky. Čiže na veľké cesty, kde sa pohybujú auta, stále robíme technickú sol, nenašli sme tam optimálnejší spôsob, ale parky, chodníky, okolo škôl a podobne, tam masívne zeolit a zeolit mix. Máme 6-7 fréz a cirka tento istý počet zametačiek na sneh s radlicou, ktoré nám zabezpečujú tie užšie chodníky, aby sme mechanicky a teda základne strojovo odhrnuli a potom musíme ručne alebo aplikátormi vlastne posýpať. Je to v katastrofálnom stave. Hlavná vec, keď napadne sneh, tak nie všade je odhrnuté a potom len je to posolené, takže v tom plávate.